lúka, košiar, zvuk zvoncov pasúcich salvečiek či najskrytejšie zákutia v ľudskej duši vyrozprávané v melódii fujary. Aj taký bol kedysi život pastiera, človeka žijúceho v symbióze s prírodou. So západom slnka ozývala sa z kopcov hrana fujaru. Rozprávala o radostiach, starostiach, smútku, láske i veselosti. Kým však začala rozprávať, musela sa narodiť. A tak z nemého dreva, rukami človeka s tým najlepším úmyslom, zrodil sa nástroj, ktorému niet vo svete podoba. Zručnosť pastierov vdýchla drevu život a dnes, s odstupom času, s obľubou počúvame hlas fujary, stiahnutý z kopcov aj v dolinách. V súčasnosti si fujara získala srdcia aj tých, ktorí sa nevenovali pastierstvu, no nádherné baladické melódie učarovali nejednému mládencovi. Fujara sa stala kráľovnou medzi ľudovými nástrojmi, vzhľadom i zafarbením hlasu, vďaka čomu bola v roku 2005 zapísaná do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Tento zápis je medzinárodným uznaním jej kultúrnej hodnoty a dôležitosti pre slovenské kultúrne dedičstvo. Aj v sútoku žblnkajúcich riek, Kokávky a Rimavice sa rozozvučia baladické melódie fujár, aby priblížili svoju krásu, osobitnosť a výnimočnosť na dni fujary. V Kokave nad Rimavicou sa 2. augusta stretnú fujaráši zblízka i ďaleka, aby tak spoločne oslávili fujaru ako symbol hlasu oživeného dreva, o ktoré sa treba starať ešte kým rastie. Nech nám potom prostredníctvom fujarových melódií vyrozprávajú pradávne príbehy ľudskej duše.